Nebeský Otče, v mene Ježiša Krista, ďakujem Ti, že sa nikdy nemeníš, aj keď sa všetko okolo mňa mení, aj nepredvídateľné. Ďakujem Ti, že si stabilný, aj keď sa cítim veľmi nestabilne. Prosím, podopri ma, chráň ma a umožni mi obstáť. Ďakujem Ti za to, ako je moje telo stvorené a že mi vysiela varovné signály, aby mi povedalo, že potrebujem pomoc. Práve teraz mi moja myseľ a emócie hovoria, že niečo nie je v poriadku. Pomôž mi zistiť, či je príčinou mojej depresie niečo fyzické. Daj mi prosím múdrosť, aby som zistil, či je potrebné niečo zmeniť. Ak prežívam depresiu ako dôsledok duchovného boja, vyveď to prosím na svetlo a ukáž mi najlepší spôsob, ako tento boj zvládnuť. Prosím, pomôž mi. Ďakujem Ti, že rozumieš tomu, čím si prechádzam. A ďakujem Ti, že Tvoje slovo mi hovorí, že aj náš Pán Ježiš prechádzal ťažkými citovými obdobiami. Boli chvíle, keď sa trápil, bol zarmútený, čelil osamelosti, prežíval hlboký smútok a po Jánovej smrti odišiel do samoty. Hospodin, pomôž mi niesť moje bremeno. Ďakujem Ti, že si mi opäť pripomenul, aký som slabý, a za Kristovo telo, ktoré si poskytol, aby mi pomohlo niesť bremená, keď sme príliš unavení na to, aby sme ich niesli sami. Potrebujem, aby si stál po mojom boku a pomohol mi kráčať, kým nebudem dosť silný, aby som mohol kráčať na vlastných nohách. Ďakujem Ti za milosť, ktorú si mi poskytol. Modlím sa, aby si toto ťažké obdobie využil na to, aby som sa vo vzťahu s Tebou prehlbil a aby si získal slávu za všetko dobré, čo sa vo mne zrodí v mene Ježiša Krista. Ďakujem Ti za to, ako využiješ toto obdobie v mojom živote a za všetko, čo robíš prostredníctvom tejto depresie. Ďakujem Ti, že si dovolil, aby sa moja slabosť prejavila v podobe depresie, aby si mohol v mojom živote viac pracovať. Pomôž mi sústrediť sa na to, čo je pravda, a nie na to, ako sa cítim. Modlím sa, aby si počas tohto obdobia zmenil moje srdce, prosím, aby som ťa mohol milovať a poslúchať a hlbšie milovať aj druhých. Nebeský Otče, prosím ťa, posilňuj naše srdcia a pripomínaj nám, aby sme sa navzájom povzbudzovali, keď nás začnú zmáhať problémy života. Prosím, chráň naše srdcia a mysle pred depresiou. Daj nám silu, aby sme každý deň vstali a bojovali proti zápasom, ktoré sa nás snažia poraziť. Pane, žehnaj všetkým, ktorí bojujú s vnútornými démonmi depresie, osamelosti, nehodnosti a beznádeje. Veď nás, aby sme našli pokoj, ktorý len Ty môžeš dať. V mocnom mene Ježiša Krista. Amen. Milí priatelia, aby sme mohli aj naďalej šíriť Božie slovo, podporte nás tým, že sa pripojíte k tomuto kanálu odberom. Boh vám žehnaj v mene nášho Pána Ježiša Krista.